Pred rokom 1989 sedel v base, lebo uniesol komunistického papaláša a chcel emigrovať. Roháč totiž ešte za komunizmu so zbraňou v ruke uniesol námestníka ministerstva zdravotníctva, teda veľkého papaláša, a chcel sa s ním prestrieľať na západ. Bol to zúfalý pokus, ako utiec za hranice. Za to dostal 15 rokov a urobili z neho zločinca. To sa s ním vlieklo celý život, aj po prepustení na slobodu v roku 1990. Dnes ho za to kriminalizujú. V našej spoločnosti sa tieto, nazvíme to, hriechy proti komunizmu neodpúšťajú. On uniesol vysokého komunistického úradníka a priznajme si, kontakty z tých čias v našej spoločnosti stále fungujú. Roháč sa síce vždy pohyboval v takom prostredí. Existuje plno konšpiračných teórií. Na druhej strane sa vraví, že bez vetra sa ani list na strome nepohne. On sám priznal, že mal styky s podsvetím. Netrúfam si povedať, ako to je. Opieram sa o fakty, nie o domienky. Roháčovo meno sa spájalo s atentátom na Roberta Remiáša, dôležitého svedka v prípade únosu syna ex-prezidenta Michala Kováča do Rakúska. Polícia potrebovala po zmene vlády v roku 1998 nájsť viníka. Mala svedka, ktorý možno Roháča osobne ani nepoznal, a tomu slúbili, že ho pustia, ak im pomôže. Tvrdil, že vie, kto zabil Remiáša. Obvinil Imricha Oláha a Roháča. Ukázalo sa však, že klame, lebo Oláh bol v čase spáchania atentátu na Remiáša mŕtvy. Roháč povedal, že v tom čase bol v blízkosti miesta činu v Karlovej Vsi. A to je tak všetko. Krajská prokuratúra v roku 2006 na základe výpovedí svedkov došla k záveru, že Roháč a Oláh nemohli zabiť Remiáša. Jeho meno často vybieha v súvislosti s tajnými službami. On nikdy takúto spoluprácu nepriznal. Predpokladám, že ak tajné služby niekoho využívajú na špeciálne úlohy, potom sa o neho postarajú, aby neskončil vo väzení. Je nadpriemerne inteligentný, ale aj tvrdý. Najmä basa v Leopoldove v 80. rokoch ho takto zocelila. On je typ človeka, ktorý nevie plakať. No aký je v skutočnosti, vie iba on sám. V 90. rokoch sa jeho meno spájalo s podsvetím. Podozrievali ho z účasti na 10 vraždách a atentátoch na Slovensku aj v Maďarsku. Žil na úteku. Chytili ho s falošnými dokladmi v Česku a previezli do väzenia v Maďarsku. Tam ho súdili za účasť na bombovom atentáte, ale budapeský súd ho nečakane pustil na slobodu. Roháč sa teraz po prepustení chce stretnúť s Remiášovou mamou. Avizoval to už skôr, že chce ísť za ňou a povedať jej, že on to neurobil. S Roháčom som sa stretol v jednom byte v Budapešti pár hodín potom, ako ho pustili na slobodu. Ráno bol ešte v celé a popoludní usedel v obleku so mnou v jednej izbe a rozprávali sme sa. Popíjal anglický čaj a jedol domáce koláče, ktorými som ho ponúkol. 2 roky nemal nič také v ústach. Všetko, čo mu posielali príbuzní, mu strážcovia vyhodili. Asi sa báli, že ho mohol chcieť niekto vo vyšetrovacej väzbe otráviť. Bol neuveriteľne šťastný, sám to nevedel opísať slovami, bol však aj veľmi vyčerpaný. Povedal, že sa to ešte neskončilo. Podal odvolanie, chce dokázať, že nič nespravil, aby ho zbavili úplne aj obvinenia z manipulácie s výbušninou, za ktorú si vlastne odsedel tie 2 roky. On tvrdí, že na ňo všetko účelovo našili. Maďarská prokuratúra nespravila zásadnú vec.
Proti roháčovému prepusteniu neprotestovala. To o niečom hovorí. Celé jeho prepustenie mi pripadalo ako neskutočná senzácia. Nikto neveril, že by sa roháč mohol dostať na slobodu. Medzi jeho prepustením a možnosťou, že dostane do živote, bola veľmi tenká hranica. Stačilo málo a on mohol dostať 25 rokov až do živote. To, že ho prepustili, je veľký neúspech maďarskej polície. Oni ho roky považovali za strojcu atentátov. Ledva nazhromaždili aké také dôkazy, na základe ktorých by sa proces začal a nakoniec ho museli prepustiť. Podľa mňa zavážila férovosť maďarského súdu, že sa neopieralo o domienky, ale o skutočnosti. Nedokázalo sa, že roháč bol v čase spáchania trestného činu, za ktorý ho súdili na mieste činu. Otlačok, ktorý sa našiel na výbušnine, to nebol rukolapný dôkaz. To dnes sa presne nevie, ako sa tam dostal. Na tej náloži bolo 11 otlačkov a zrazu sa z toho vypichol iba ten jediný, ktorý patril roháčovi. Obžalobe sa nepodarilo jednoznačne dokázať, že roháč zostrojil tú bombu. Nakoniec ho odsúdili iba za zneužitie výbušniny a trest si odsedel už vo vyšetrovacej väzbe. Keď som s ním robil pred rokom rozhovor, tak to vyvolalo v radoch našej polície veľké halo. Nazval ju totiž planktónom. Brali to ako urážku. Dokonca sa podľa mojich informácií mala vytvoriť akási osobitná skupina, ktorá by preskúmala ďalšie možné zločiny Jozefa Roháča. On sám mi teraz po prepustení povedal, že ak ho uvidia takto slobodne chodiť po ulici, tak to mnohých bude veľmi štvať. Roháč je pre niektorých ľudí stále nebezpečný. Sú tu nedoriešené veci, ktoré nie sú pohodlné ani súčasnej vládnej garnitúre. Rozumnejšie by bolo, keby odišiel. On tu však asi bude chcieť zostať. On sám povedal, že mu je jedno, kde bude žiť a čo s ním bude. Že už je potom všetkom duševne vyrovnaný. Tvrdí, že stačí, keď bude žiť mesiac. Smrti sa nebojí. Chce mať pokoj a dopísať knihu o svojom živote, ktorú začal písať už v 90. rokoch. Je iba na ňom, či bude schopný odpútať sa od svojej kontroverznej minulosti.